Saxofón, ja, vítajte pri ďalšom audiovlogu, moje meno je Majdo. Tento audiovlog sa bude zameriavať hlavne na jednu vec, aby som vám vysvetlil, prečo som netočil takú dlhú dobu. Je to kvôli tomu, že som začal chodiť na strednú školu. Je to umelecká škola, je to konzervatórium v Košiciach, ale to nikoho nezaujíma. A som na intráku, pretože bývam ďaleko od Košic. Takže preto som z jednej strany aj nenatáčal, aj keď ja som myslím, že prestal natáčať už skôr, ako som začal na tú školu chodiť. Bol to z toho dôvodu, že prišlo leto, myslel som, že cez leto to riadne rozbehnem, ale opak bol pravdou a nerozbehol som to. Našiel som si brigádu a bol som v zahraničí veľmi dlho. A potom, keď som prišiel, tak som samozrejme chcel si užiť prázdniny. Ale chystám sa znova začať natáčať, už len z toho dôvodu, že som zistil, že mi to dosť chýba. A keď som robil aj to nové video cez GoFunny Moments, tak ma to nehorázne bavilo. Už sa pripravuje ďalší zostrih, lenže som lenivé prasa, takže dokým to postriham, to zas potrvá. Neviem, či začnem natáčať Cry of Fear znova alebo Metro. Metro moc úspech nemalo, nesledovali ste to moc, takže Metro to asi nebude. Cry of Fear ma celkom aj bavil, len tamto ešte musím s tou webkou nejak poriešiť. Taktiež isto budú iné zostrihy z iných hier, možno Garry's Mod alebo niečo také, ešte uvidím. Uvidíme, no napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli odo mňa natočiť, čo by ste chceli vidieť. Darksiders, Crysis 2, Devil May Cry, Deus Ex, Forest, GTAčko, hociaké, Hitman. Je to samozrejme viac bla. Len vám týmto videom chcem vlastne oznámiť, že začínam znova natáčať. Dúfam, že sa vám moja tvorba bude naďalej páčiť a ohodnotíte ju nejakým komentárikom, lajkom, po prípade odberom. Zatiaľ, čaute.